Aké faktory môžu ovplyvniť konečný výsledok operácie? Treba podotknúť, že výsledok operácie je vždy individuálny, zahŕňajú vek pacientky, pôvodný tvar a veľkosť prsníkov, taktiež techniku chirurgického zákroku a kvalifikáciu plastického chirurga. Výsledok je vždy individuálny a vychádza z toho, čo tam bolo pred operáciou. Ako môže zväčšenie prsníkov ovplyvniť proporcie mojej postavy? Zväčšenie prsníkov ovplyvní proporcie postavy tým, že sa zmení pomer medzi hornou a dolnou časťou tela a vytvorí sa opticky väčšie poprsie. Koľko času potrvá, kým budú výsledky operácie zreteľné? Bezprostredné zväčšenie prsníkov po operácii je samozrejme viditeľné, ale celé tie prsníky v podstate pracujú ešte aj v následujúcom období. Konečný výsledok môže byť až po niekoľkých mesiacoch, prípadne až do 1 roka. Ako zväčšenie prsníkov ovplyvní moje každodenné aktivity? Bezprostredne po operácii v podstate je zakázané napínať prsné svalstvo, to znamená neplávať, necvičiť, neposilovať, nedvíhať ťažšie predmety. Toto obmedzenie trvá po dobu zhruba 6 až 8 týždňov po operácii.